Dnes je 25. februára a prelom februára a marca je čas, kedy sa vypúšťajú matky z izolátorov po celozimnej izolácii. Táto operácia je naviazaná na nejaký vývoj počasia. Už pred zhruba 2 týždňami som tu bol, ale nepodarilo sa to video dobre nahrať. Keď boli prelety a už aj pracovné včielky nosili peľ. A už vtedy som sa zamýšľal, že asi treba pozrieť na dlhodobý vývoj počasia a možno uvoľniť matky z izolátorov. Lebo vlastne toto sa robí vtedy, použijem slova poľského včelára, ktorý ma v mnohom teda inšpiroval, Pavlíka, ktorý hovorí, že vtedy sa to robí, keď včely majú počo a môžu lietať. Hej, teda už pred 2 týždňami bolo vidieť žlté obnôžky z liesky. Liesky už teda plne rozkvitli teraz. Bolo niekoľko mrazivých nocí, hádam ich teda mraz nepoškodil. Začína kvitnúť vrba rakita. To znamená, že včely by mali mať počo lietať. A dlhodobá predpoveď 10-dňová hovorí, že v noci by teda nemali klesnúť teploty pod 4 stupne. V najbližších 10 dňoch a cez deň má byť medzi 10 a v niektorých dňoch je až 14 stupňov naznačené. Dúfam teda, že tá dlhodobá predpoveď nesklame a že to tak bude, preto sme sa dnes rozhodli, že matky vypustíme. Aj keď letová aktivita teraz trošku ustála, prišli trošku mraky, ale pred chvíľou ešte bolo krásne slnečno, teplomer ukazuje 10 stupňov. Tak verím teda, že to všetko bude v poriadku. Pred tými 2 týždňami ma napadlo ďalšie pozitívum, ktoré je, alebo vyplýva z toho zaizolovania matiek. Včely peľ znašali, ale tým, že vlastne sú matky zavreté v izolátoroch, tak ho nespotrebovali. Takže si spravili za tých niekoľko dní, ktoré boli letové, pevne verím, že nejakú tú zásobu peľu, že ak by aj teda prišlo nejaké to ochladenie, tak budú mať čerstvého peľu, ktorý vlastne nespotrebovali a začnú ho spotrebovať až teraz. No hneď, ak teda bude žiť matka v tej banke matiek, aj jedna, aj druhá, tak pridáme tomu vedľa tú matku a zároveň som spravil aj roztok, lebo v jeseni som kúpil vlastne na 2 ošetrenia jesenné a 2 ošetrenia jarné nozevit, tak spravíme aj to pokvapkanie tým nozevitom a vo včelstve, ktoré malo najviac napadaného klieštika v jeseni, skúsime ešte aj pokap kyselinou šťaveľovou. Plod teda by tam teda nemal byť, uvidíme, či spadne nejaký klieštik alebo nie. Ideme na to. No, takže idem k včelstvu, ktoré som dával vlastne celý rok. Včely tu sú. Skúsime vybrať izolátor, zistiť, či je tam matka, vypustiť. Mala by tam byť, lebo sú aj pri. Zároveň ich zakomorujeme na 3 ramiky. To znamená, že 3 necháme pred prepážkou, 4. Plný zásob dáme za prepážku a teda možno som mohol, ale nie, plný zásob. Dáme prepážku, trošku strasím včely a ja matky vypúšťam tak, že otváram ten izolátor, aj keď ja ju teraz vidím. Neviem, či to teda bude vidieť, ale tu, kde si v rožku je. žltá matka, to znamená, že
pred 2 rokov. Zdá sa, že matky z minulého roku mali všeobecne problém. Kúpená karnika Sokol z minulého roku uhynula. Podľa všetkého na nozému jej dcera, to aj ukážem, ten uľ rovnako uhynula. A tiež podľa pokalených hramíkov usudzujem, že to bola nozema. Ten izolátor by sa nemusel otvárať takto, ale stačilo by otvoriť tieto a počkať, či matka vyjde alebo nie, ale ja to rád robím tak, aby som teda videl tú matku, aj keď je riziko, že práve touto operáciou no a teraz ju nevidím. Teraz ju nevidím. Dúfam, že teda neišla mimo uľ, lebo aj to sa mi už stalo. Možno pripojím video. No, tak človek chce ale ja som tam videl, no. Tu je už aj nejaký plod, že predsa len sa im chcelo plodovať. No, pre istotu asi teda pozriem na ramiky, že či ju budem vidieť. Nie. Pre istotu pozriem. Tu je celá plocha, peľ, nový nanesený. Ťažký rámik. No. Bude gól. Pevne verím, že zišla. Nevidím ju, ale pevne verím, že zišla. Možno kebyže pozriem takto. A oni sú včeli aj dole, v tom vankúši. V každom prípade videl som ju. Teraz už len spoliehať teda, že vyšla do no a táto už je ešte teda pozriem na ten jeden. Ona môže byť dole, lebo tam je dosť veľa včiel. Uvidíme. V každom prípade. Tak človek mieni, Pán Boh mení. No, takže aj také sa občas stane.
že včely nedočkáve po plode vystavali v izolátori takto. Spomenutý Pavlik v úvode, on zažil takú situáciu, keď takto spravili matečník a dali prednosť tejto matke ako... No, dobre. Uvidíme, prídeme pozrieť za 5 dní. Som zabudol operáciu pochlapkať nozevitom. No, dobre. Takže toto.